Čaute. Moje Dominik a so mnou je tu Franko a my už sme pokročili s týmito dielmi a ideme na druhú epizódu. Už sme sa blížili tuto, tu máme železo. No a dúfam, že nám to vyjde, pretože my... Koľko máš železa? Teraz 14, to je vedel do pece. Takže... to dáme a dole dám toto. A čítaj. 6 železa, Frano. Čo 6 železa? Koľko je tu železa? 60. Diváci, Tu ešte. v tomto diele máme full iron. Full iron. To čo je? 58 železa je celé brčko. Ja som to so menou skúšal, že na meno? 58 železa je full iron. Takže diváci, dúfam, že sa na dneskajší diel proste úplne zistil, lebo ja som napnutý. Ja tu vidím toľko železa, že ja sa ešte nabežím. Máme tak, áno. Ja mám tiež železo. Áno. Kevka, ktorej svietí láva, diváci. Je tu ďalšie zlato a táto kevka je s nádejou na diamanty. Takže nič to nepovedal. Tu je železo len. A my železo nechceme už. Železo sme si preplnili až. A nebolo by to škodu. Netopír! A neurokropa. Kebyže mám. Styky? No. Na drevo. A popraví ide netopír. No, ja neviem sa nič. Ja neznášam. Gamer by ma zabil, keďže s niečím netopíra. Prečo? On miluje, však Batman je jeho kampaň. Kde je? Vyrobil som iba jeden a vyrobil som železný meč. Na čo? Na čo? A krompač? Áno. Sebe? Áno. Len sebe? Tak ešte tam máš kopu železa. Kde si mi ten meč hodil? Tam je dole. Tu koľko máte? No, mohli sme si vyrobiť toľko vecí, že to už boli. Ukáž, daj to. Nemám tak. Nemám. No. A koľko by sme mohli vyrobiť stykov? 99 plus. A pojeme do tej kejpky, máš toto? Áno. Bereme toto. Toto? Nie, toto necháme. Toto? Ráno, toto musíme nechať. Prečo? Lebo však tam sa nám pečí železko. Potom keď ho stratíme. Tak to zoberieme. Tak to zoberieme, potom sa niekde zakempíme. Zastavíme. Poďme sem dole. Ty? Mňa sa nechce hýbať. Sem. Však tam som už bol. No, jasné. Máme ženu trošku, ale... Kde viem, že to zastavil? A tu už nie? Je tu cesta hore? Ale ráno prestrni to. Prečo? Dokým upečíme to železo.